V tomto videjku by som chcel skúsiť minihru, ktorú som hral prvýkrát, nikdy som ešte doteraz nehral a uvidíme, jak mi to pôjde. Pokiaľ tu ešte nemáte odber, určite dajte, lebo pri tomto videjku som strávil strašne veľa pri edite. Aj dlho som to natáčal, takže by ste vážne mohli dať ten odber. A teraz si už len užite videjko. Každopádne, zase to je video z Kveple a na Kveple mi nie je vidno skin, ja nechám z akého dôvodu. Hrám to ako varezák, neviem prečo, ale ok. Why not, no. Ja som si ľudia myslia, že som varezák. Každopádne ľudia, stiahol som si Lunar Client, toto môžete vidieť. Toto som ešte nikdy nehral, ak mám pravdu povedať. Takže uvidím, ako mi to pôjde. No, pekne. Na to ľudia, že to je moja prvá hra, si myslím, že celkom nice. Vyzerá to tak, že toto úplne pre mňa nebude, táto mini hra. Dobre, typek spadol. No, let's go. Oj, on spadol síce tiež, ale díky, tak, a budeme to len rushovať, tak, let's go. Dobre, ha, yes, vediem, tyjo, keby sme dali prvú hru, to by bolo celkom cool. Ha, yes, let's go. No tak to má aj možno vyhraté. Wow, okej. Najlepšia metóda, no teraz som to pokazil. Dobre, nevadí. Yes, on zase spadol, ľudia. On zase spadol, no let's go. Máme to pre... Čo? Ja som myslel, že to je na 3, okej, okay, nevadí. Tak let's go, ja sa radšej napapám. No, okej, okay. Výborne. Prečo mi to nejde ničiť? Haló? Dobre, tak to je divné. Na čo mám poviem ten krompač? Keď mi s ním nič nejde ani ničiť, to ja nepochopím. Je to plne moc také chaotické na mňa. Nie je úplne najlepšia tá minihra pre mňa. Dobre, typka som shodil. Zase som ho shodil. Easy, 4. To je asi na 5 predpokladám. A máme to vyhraté. Yes. Tyjo, toto bolo celkom dosť hard. A bola to celkom taká dosť, by som povedal, chaotická minihra. Ale môžem si zahrať ďalšiu hru teda. Nie, ja som sa nestiel, okej, okay, nevadí. Aj ten typek spadol. Jo, aha, ja som tam čakal. Som myslel, že musíme proste čakať a neviem z akého dôvodu. Ale hneď sme na store spavne, čo je celkom nice. No pekne. Dobre, typek spadol. Let's go. Yes, zase spadol. Nie, kde to je teraz? Tentokrát to je, kde? Aha, tu to je, okej. Okay. Ne. Ne, ja mám ten chat trošku menší, lebo mi trochu zavádzal. Dá sa povedať. Easy, máme druhý krát. Wow, okej, okay, teraz mi to celkom ide, to som nečakal, okej. Okay. No nič, to mi nevyšlo. Každopádne si ho tu počkám. Dám si zlaté jabko. Krásne sme ho trafili. Nice. Dobre, som ho zabil. Ja som síce spadol do vojdu, ale on bol mŕtvý, takže... Nie. Ah. Dobre. Dobre, máme tretí krát. No, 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 nie, čo? Tak okej, okay, to bolo celkom chaos tam bol. To som nečakal. A ako sa dostanem tam, okej. Okay. Tak to budeme musieť to urobiť. Typek spadol. Čo je pre nás skvelé. Čo? On ma zase zabil, ja si dám radšej zlaté jabko a takto pôjdeme. Tak, týpek si myslel, že ja pôjdem za ním, bože, ja som za ním nešiel, ja som pekne išiel pre toto. Mi napísal GG. Kámo na to, ale vážne, ja som nečakal, že budem dávať také same viny. Ja to vážne prvýkrát hrajem ľudia, teraz on ma tu pôjde poraziť, ja si dám pekne zlaté jablko. Nie, on ma porazil, hú. Dobre, to som teda nečakal. Tyjo, jaké ľudia tu dám pleje. On teraz, yes, okej. Okay. To nevadí. Je to na mňa moc rýchle a také, neviem, ale... Pláne sa to naučím hrať. Nie, ale... Yes, let's go. Pekne som sa zachytil. On teraz tu na mňa predpokladám pôjde, áno. Hm.
Pekne. No pekne, okej. Okay. Počkaj, alebo ja som ho zabil? No to teraz neviem. Tak, dáme si zlaté jabko, no a poď. Ne. Okej. Okay. Ja teraz naschal pôjdem do Vojdu, lebo presne som vedel, že on tu pôjde. No super! To je ľudia zle, to je veľmi zle. Musíme dať ďalší vín. No tak pekne. Nie. Nie, on spadol. Vlastne on spadol. Prečo som skočil do Vojdu? No pekne. Dobre, zabili sme ho. Zase sme ho zabili. A teraz ideme už len tu. Yes. Počkaj, čo on ma zabil? On ma asi zabil, čo? Ja som zase skočil do Vojdu, kvôli tomu som si... okej. Okay. Wow. Teraz rýchlo, respawni sa. Ne. Ľudia, 3-3. OK, toto je napínavé. Akože veľmi. Prečo nemám toggle sprint? Ale, vieš čo? OK, to nemá smysl. Mne sa vypol toggle sprint, joj. Takže to mám prehraté. Wow. No nič, ideme ďalšiu hru ešte. A potom ideme buildu a HC skúsiť. Dobre, spadol som. Tu som postavil také schody. Dobre, mám to. Dobre, 2-1, musím ho poraziť. Dobre, let's go. Ešte stále to môžeme dať, no super. Dobre, krásne som ho zabil. Easy, typek spadol, čo je super pre nás. No pekne. Vidno, že typek je asi skúsený. Je, spadol. Sice ja, ale aj on, takže... No, dobre, spadol. A ja teraz nie, takže... Zabil ma. Yes, 2-2. Dobre. Dobre ty. Kámo. Nie, ja som si otvoril inventár. Nie. Pekne. Týbek prežil. Dobre, skočil som na ňo a zomrel som. Skvelé. Yes, týbek spadol. Teraz je moja šanca. Týbek spadol. Dobre, zomrel typek. Nie. Typek zase zomrel. A ja som ho zabil teraz. Čo? On ma nejak zabil. No skvelé. Dobre, tak. Dobre ty. Díky. Ľudia, akože ja som spokojný s tým, jak to hrám. Na to, že prvýkrát to hrám, hej, za život vlastne. Easy, To bolo celkom cool. Ne. Dobre, už len posledný krát a mám tu vlastne vyhrať. OK, tak to máme, hoši. Yes, typek ma odpinkol, skvelé. Som tu. GG. To bola celkom vážne dobrá hra, si myslím. Každopádne ľudia, z tohto videjka to už bude všetko. Som veľmi rád, že sme si túto minihru zahrali, lebo bolo to dačo nové a aspoň som si vyskúšal a som ste videli, aký som dobrý. Každopádne, pokiaľ ste toto video dopozerali až tu, tak asi sa vám páčilo, tak dajte teda tam ten like, aby som videl, že sa vám to video vážne páčilo. Nezabudnite napísať nejaký komentár, samozrejme odber, lebo to chcem zo všetkého najviac. Vidíme sa taký na budúce a zatiaľ čau.